Oldies Party, Calabria Club. Tanečný klub v Bratislave ťa pozýva na skvelú Oldies Party. Už túto sobotu zažij jedinečnú Oldies Video Party s originálnymi klipmi na 5 LCD a videoprojekcií. Dámy majú vstup do 22. zadarmo. Rezervuj si už teraz box pre seba aj svojich známych mailom na info@calabriaclub.sk. Bezplatne. Calabria Club. Party Club for Party People. Viac info na www.calabriaclub.sk.